Je krása alebo byť atraktívny dôležité v dnešnej dobe? Ja si myslím, že áno. V spoločnosti teda. Keď ste pekní, máte vyššiu šancu na to si nájsť partnera, niektorým stačí pekne zažmurkať s pekným ksichtikom, aby dostali job, dostávajú viacej tringeltov, komplimentov, alebo ste určite mali na škole najobľúbenejšiu spolužiačku a každý chalan bol do nej buchnutý. Väčšinou si krásu spojujeme so ženami, že tie majú byť viacej atraktívne, aby sa páčili chalanom. Ale v prírode to majú naopak. Vidíme to napríklad u vtákoch. Čím farebnejšie telo samčakovia majú, tým vyššiu šancu majú na zbalenie samičky. A keby to bolo vtipné, keby sme sa my nesnažili byť pekné, ale chalani a tancovali by na pred ksichtom. Ak niekomu príde táto téma o atraktivite ako zbytočná, tak mi je to ľúto, ale je to niečo, čo by moje mladšie ja rado počulo. Viem, že to hlavne veľa mladých ľudí rieši a viem, čo to s mojou psychikou urobilo. Súfa, ale ako viem, či som atraktívny alebo atraktívna? Viem ti povedať, že krása je subjektívna a každému sa páči niečo iné. Existuje veľa ideálov krásy, napríklad podľa toho, v ktorom štáte sa momentálne nachádzate. V Ázii si ulietávajú na filtroch, najlepšie byť chudý ako kosť, bledý jak stena a mať veľké oči. V Amerike čím väčší zadok a čím viacej plastík, tým lepšie. V minulosti zase čím uši pás ste mali, tým lepšie, veľké čelo bolo symbolom intelektu a krásy. Reálne v minulosti si holili vlasy, aby mali čo najväčšie čelo. Je ich mnoho a netreba sa nimi ovplyvňovať samozrejme. Sú ľudia, ktorí si potrpia na určitom výzore a je dosť možné, že vás označia za škaredého, pokiaľ nesplňujete ich podmienky. Takých ľudí trebame na haku. Väčšinou sú takí ľudia zblbnutí z internetu a už nevedia, ako vyzerajú skutoční ľudia. Ale bolo by fajn, keby sa aspoň naučili povedať namiesto si škaredý, povedať nie si môj typ. Ja mám svoj typ väčšinou z filmov a z rozprávok a opísala by som ho asi nejako takto. Hnedé dlhé vlasy, modré oči, vysoký, svalnatý, hej, momentálne opisujem Winter Soldiera z Marvelu. To bol môj crush. 12 si pamätám, keď mi rodičia kúpili môj prvý notebook, tak mi nastavili Sebastiana Stana ako tapetu. Strašne som sa za to hanbila. Kúpovali mi šálky s jeho ksichtom, oblečenie, dokonca hodinky, čo blíkali. Chcela som si vytetovať aj jeho železnú ruku, ale našťastie som to neurobila. Vďaka Bohu. Ešte som mala crush Drakulu z Castlevanie, jeho syna, to znie divne. Potom Evžena zo Zlatovlásky a najstaršie, čo si pamätám, tak z Winxiek títo chalani. Už ani neviem, ako sa volajú. To som mohla mať tak 7, vtedy sme šli s babkou a sestrou do kína na Winxky. A keď som ich uvidela, tak som bola taká, že wow. Stále ma udivuje, odkiaľ a prečo sa u mňa objavila záľuba v dlhých vlasoch na mužoch a čo si hovoril môj mozog, keď mi vyberal, čo sa mi bude páčiť. Pass, pass, pass. Smash. Ale to nie je všetko horsté. Mala som crush aj na ženy, ako napríklad Zara Files Byto, táto blondina, lebo bola proste cool, z Arcane Vi, aj táto žena, sorry, radšej nebudem vyslovovať jej meno. To je tiež zaujímavé kombo, že bedy ženy s krátkými vlasmi a keď boli svalnaté, tak to bolo ešte fú. Ale čo už, väčšina to tak má nastavené, že muž má mať krátke vlasy a žena dlhé, no ale ja som bola opak. Všimli ste si, ako v rozprávkach vytvárajú zápojakov a kladné postavy? Zápojné postavy bývajú väčšinou väčšie, nosia čierne oblečenie, sú škaredé a majú zahnutý nos. A kladné postavy zase sú chudé, pekné s rovným nosom? Fakt, ďakujem, ste mi uľahčili detstvo. Tým, že ste deťom nadspali do hlavy také kraviny, ja som si zažila na škole peklo, posmešky ohľadom môjho nosa. Najhoršie, čo som mohla urobiť, tak si nafarbiť vlasy na fialovo. Haha, čarodejnica. Fakt super. Odvtedy súcitím so zápojakmi. Ďalšia otázka je, môžeš sa narodiť ako pekný, je to len o genetike, alebo sa to dá zmeniť počas života? Dá sa to zmeniť? Podľa mňa áno. Naše telo sa vyvíja do 20 až 25 rokov života, nie do 18. To, že alkohol a ostatné veci máme dovolené od 18, neznamená, že sa aj my vyvíjame do 18. Hovorím to preto, lebo som si to myslela ako dieťa. Takže ak máš teraz 15 a myslíš si o sebe, že si škaredý, počkaj do tej 20-ky, telo sa same zmení. Ďalšia z možností je plastika, ale to by som dala na úplne posledné miesto, aj s make-upom. Sú oveľa lacnejšie a menej bolestivé možnosti, ako napríklad si nájsť svoj štýl v obliekaní, vyskúšať nový účes, ktorý ti sedí. Keby som to skôr vedela, tak by som zabránila tomu, aby som sa ostrihala na hrniec.
Alebo si vytrhať obočie, aby malo krajší tvár, chalani ak majú bradu, tak sa pekne oholiť. Také maličkosti spravia veľa. Tiež keď máš výražky na tvári namiesto toho, aby som si plácala nejaké chemikálie na ksicht, ktoré by mi to ešte viacej zhoršilo, tak zmením čo jem. Lebo nezdravé jedlo ovplyvňuje našu pleť, pri akné je to niečo iné, to som ešte nemala, takže v tom vám bohužiaľ neporadím. Pohyb je dôležitý, šport alebo chodenie do fitka vám zmení postavu a zlepší zdravie. Aj psychiku, ja som skúsila cvičiť a tak spokojnejšiu hlavu som nikdy nemala. Tiež som si prešla veľa štýlmi, bola som hippiesák, basic, alt, aj muscle air som si zažila. Od detstva ma ťahalo cvičiť, bola som aj s mamčou na kulturistickej súťaži, kde ľudia súťažia s najviac vysekaným telom a zapáčilo sa mi to. Stretli sme pani, ktorá sa tomu venovala a povedala mi, že sa hodím na kulturistiku. Mali tam odvetvie pre deti, také skôr zamerané na gymnastiku. Tak som bola odhodlaná, že začnem cvičiť. Mala som vtedy 12 a šli sme s kamoškami, ktoré chceli tiež niečo so sebou robiť do fitka. Ale ako sme prišli, sme sa mohli otočiť, lebo fitko bolo od 15. Ako chápem, že deti tam nemôžu ísť, lebo by sa asi privalili činkou. Ale my sme chceli úplne lightové cviky cvičiť. Reálne na karimatkách cvičili mamičky jogu, ale nás nepustili. Tak sme našli iné fitko a tam už sme mohli ísť. Úprimne mi cvičenie dlho nevydržalo. Ale boli chvíle, kedy som zvládla 3 mesiace v kuse cvičiť. Najviac mi to vydržalo nejako v 18, to som cvičila vyše pol roka, lebo som mala dobrú motiváciu a to mať svaly ako vaj. Bola som big, vážila som 70 kg, lebo som to prehnala s jedlom. Nevedela som si ho počítať, ale aj svaly som mala. Len okolie z toho nebolo nadšené, lebo som vyzerala ako muž. Tak som od toho upustila, ale musím povedať, že vtedy som bola najviac spokojná so sebou. Cítila som sa lepšie psychicky, lepšie sa mi aj spalo, takže skúste sa hýbať, má to len pozitívne účinky. Hlavne nechoďte s trendami, v kuse sa menia. Pamätám si, pred pár rokmi bol ideálom krásy mať medzeru medzi nohami u dievčat. Tak som sa snažila nejesť, nech mám tú medzeru. Ale potom sa to zmenilo na to byť fake, lebo došli Kardashianky a musela som zase pribať. Tie trendy sa menia každou chvíľou, v Hollywoode teraz celebrity strašne chudnú a vyzerá to strašne. Preto fakt buďte radšej sami sebou, ako sa hnať za ideálnou postavou. Je to nekonečný cyklus, ani sa neporovnávajte s ľuďmi na sociálnych sieťach, lebo to je cesta do pekla. Napríklad existuje Lux Maxing, ktorý sa zameriava na to, aby ste boli akože dokonalé stvorenia a o to, čo sa snažia, je moc. Kto nevie, čo je Lux Maxing, tak ľudia sa v podstate snažia vyzerať ako gigachat, mať vysekanú sánku, ktorú docielia tým, že kušú do uteráka, snažia sa mať hunter eyes, akože lovecké oči, aj na to majú nejaké cviky, ako toho docielia, ale radšej to nechcem ani vedieť. A potom sú tu blázni, ktorí si mlatia kladivom po lícach a myslia si, že budú mať vysekané lícne kosti. Úprimne, všetci títo chalani, ktorí sa snažia docieliť taký výzor, mi pripomínajú sedadlo od bicykla. Ešte si robia skincare a malujú sa. Sa mi páči, ako sa nám chalani smiali za to, ale oni to začali robiť tiež. Zhrnula by som to tak... Zhrnula by som to tak, neporovnávajte sa, neverte všetkému na internete, nenaháňajte sa za nereálnymi ideálmi krásy, nebuď CTLC, CTLV, nenos brokolicu na hlave a nezabudni dať like, odber a zvonček, lebo mi trvá dlho, kým natočím nové video, tak nech ste informovaní a buďte sami sebou. Čaute!